Čiže momentálne sme dotiahli autobus na testovacie prevádzky, boli sme sa na ňo pozrieť, lebo je to prototyp, boli sme sa na ňo pozrieť v dopravnom podniku Ostrava. Chceli sme vedieť, ako sa bude správať tu vo vysokohorskom prostredí a na základe týchto výsledkov testovaní sa rozhodneme, či áno, či nie, že je to podľa nás veľmi dobrý nápad, ako urobiť doplnkovú a sekundárnu dopravu v Vysokých Tatrách, ktorá bude ekologická, bude efektívna, bude spoľahlivá a čo je pre nás ako pre spolok dôležité, bude veľmi priaznivá pre návštevníkov vysokohorského prostredia. Pre nás je dôležité to, aby, poviem to príkladom, v sobotu večer prišiel návštevník do vysokohorského prostredia, odložil kľúče od auta a vôbec auto nepoužíval. A všetku tú dopravu by mu mali zabezpečovať dopravcovia, ktorí tu fungujú. To znamená primárnu dopravu Železničná spoločnosť Slovensko, SAD Poprad a všetky ostatné sadky, ktoré tu sú. A sekundárnu dopravu po osadách by sme chceli zabezpečovať my. 15. až 20. decembra. Čiže chcete stihnúť tú špičku sezóny ešte vlastne? Zimu určite. Vlastne toto je prototyp, ktorý je jediný na svete s takýmto dojazdom a s takýmto obsadením. Čiže ten prototyp sme dotiahli tu a dúfam, že ďalšie prototypy alebo už typy budú jazdiť v Tatrách.